Počkajte, lebo prišiel, teraz budete počuť najväčšieho homosexuála v tomto, už sa ozýva, prosím, je to strašne trápne mu to povedať, že Miško, že strašne je tu teplé, ale tak nic sa nerobiť, musíme ho vydržať. Hello sister, how are you my friend? I am Evgeny and I'm burning on my guitar and I'm sitting here. Počúvaj len počúvaj, hej, z CT spawnu. Haló, počúvam. No, len počúvaj ten zvuk. Už ide. Počul si to? Hej. Dá. Dobre, niečo robíš špatne. Ty si štvrták na strednej, počúvaj ma, čo takto nabehnúť na hajzle proste za prvákmi a daj mi suba, inak ťa ujebem. Mal by si ich viacej ako 40. To je pravda. No. To je celkom dobré vydieranie, toto vidieť sa s tým robiť, no. Ale sa určite začnú dvajať. Hej, určite. Ale musíš si zobrať za sebou niekoho, kto nevyzerá na 12. Správne. Inch 50. Debilná hra toto normálne. Čože, vieš koľko som bojom vystrieľal? Ahoj, ako sa máme? Izak, vítaj. Dobre sa máme a ty sa máš ako? Keď ťa vidím v čete, sa mám dobre, no. Ale keď odídeš, sa ma budem mať ešte lepšie. Ježiš, zostrám. Bože. Miško, musíš ma stopnúť, keď chcem povedať nejakú blbú zrobu, ja dneska... Stop! Aj, aj. Nemám granáty, ale... Nesmej sa druhým, nie, ja som nepovedal, že sa smejem druhým, ja som povedal, že sa smejem tým, ktorí fetujú. A to je rozdiel. Nesmejte sa druhým. Ty kokotina, ha ha! Dobrá, Radko. ...na ich debilitu a na moju ešte väčšiu. To je Counter-Strike, bro. Niektorí ľudia tvrdia, že to je first person shooter, ja si myslím, že to je first person demencia. Chápem. Mišo, pozeraj sa na mňa. A teraz ti ukážem, prečo to vôbec hrajem, pozeraj. Uhú! Radko, tam pre. Jeden peklo. Pozeraj, čo mu dám. Ticho, Mišo, pozeraj. Uhú, Radko umrel. A on dal frak. Wow, ten smelik sa mi páči. Kde som? Jebe ti. Mišo, ho tam, flash jeden. Pum. Asi je nablízko. Jo, ja som si jak tlepol po hrudi, proste úplne... Á, som spečený. Mišo, pozri na hrubu. Počkaj, ti ukážem hrubu, teraz sa mi páči. Nie, ty... Že si nepol... Help! Ty kokos vyjebaný, skurvený, ty žltý pičuc! Díky Mišo, že si mu to povedal za mňa. To čo som zas dostal?! Keby ten žltý kokot tam je, tak má free frag jak kokot. Jebnutá hra. Ľudia, poďte rozprávať o niečom proste, poďme sa o niečom baviť. Ne, ale on dá jeden frag a vieš kam sa stiahol? Ale nebudem sa baviť o tejto hre, však tu sa nedá prežiť. Tam, kde vlastne dá sa po... Nice. Radka to tak vytočilo, že normálne Radko teraz opúšťajú z jeho tela proste niektoré tekutiny, ktoré boli na výšok. Hrá si niečo iné ako CSGO? Nepýtaj sa ma prosím ťa takú otázku, už nikdy. Vrecko, ty kulečník. Keď za chvíľku bude mať lepšie, no ja sa za chvíľku rozhorám. Jeden. Radko, plus, nice. A navyše dokonca nemáme ani jedné. Nedali sme im ani frak. Víš, ja som im dal frak. Ale mám... Ale nedali sme im moju smrť proste ako frak, môj. Ja, už sa to vo mne hromadí, ľudia. Už sa to vo mne tak hromadí. Vo mne sa to hromadilo posledný týždeň, tý kokota včera som to normálne musel vytírať zem potom. No a ďalšia vec, čo som chcel povedať, je, že napríklad ja sa nebojím vlku, ja by som chcel vlka stretnúť, proste to je najkrajšie zviera v lese, čo žije, hej, keď tak zoberieme, hej, no prijete do lesa a vlk proste sa bojúva na psa, má to krásne zuby, má to krásnu čeluť, no a medvedia teraz zvyknú aj rašovať niekedy mi, hej, nechám prečo rašuje mi, keď je 2 versus 1 situáčka, bože, aby som ho stretol, by som ho, najprv by som normálne oholil bradu, potom by som mu oholil hlavu a potom by som ponoril do nejakých kyseliny, hej, a potom by som dal streamovať, ešte. Ešte raz mňa narazíš. Zabil som mŕtvoľu. Bože, ja som dneska strašne nafetený. Save je B. Save je B. Hopiky. Znovu je B, či čo?
Derby, poču! Kurva už. Bože, proč já mám takovou smolu? Ach jaj. Pushing behind you, my friend. But I need to kill him because we... Nice, no, good job. Go away. Here is bomb, go plant. Okay. On mi prostě molotovně auto jebně mi flash do... Tiško, potřebujem okay. Počuť info. Smoke. Plant, please. Plant. Okay. Ty kokot. Ježiš! Bože! Když ma někdo dvakrát najfolbil, tak to odinštelem, lebo mi sa to ešte fakt nechal. Kde bývaš, v akej časti Košic? Na Luníku 9, ty kokot, nemám chuť vôbec odpovedať na tieto otázky, dostávam strašné rekty. Radko? Čo je, Michal? Ty slabý. Ja viem. Som presne chcel povedať, že mám, že ma nezabije dozad a nožík som dostal zase ako kot, proste nebaví ma to. Neboj, vieš čo, odteraz sa postaram o to, aby ťa nenajfli, budem ti kryť chrbát, dobre? To je teraz odteraz to, čo budem robiť celý čas. Máš ju? Tu máš bombu. Yep. Musím otvoriť B. Mám flash na strechu. Hádžem. Nevidíš? Bude CP. Môžem smoku. Zadá si. Piči, keby si ma neblokol, dva ja ti idú. Nie, to pizdu! Kenny, yes! Lepší. Midl. Mišu, pozrieť sa na toto. Yes. Save. Ušlo. Piti. Rado, vysvetli mi jednu vec. Ako môže byť týpek na ruine, počujem ho z nej zoskočiť, prebehnúť cez oné, cez ruiny proste, smerom na CT, a potom ti začne volkovať naspäť proste, keď ty celý čas volkuješ. Normálne si choď čeknúť proste za to auto proste, ako som to tam vystrieľal proste všetko. Kokot mal byť mŕtvy. Pekná. One more banana. Jeden long. Napíš tento bot. One long. Kobe, go. I'm smoking city, why don't my smoke? Go. Smoke. I am throwing smoke. Takže som to tam dohodil, lebo typujem, že to nebude veľmi dobré. Two city. Nice. Poč! Ty kokot. No ja som rád, že nevím školu ľudia, takže prosím vás, školu mi nespomínajte, lebo ešte nech mi spomenie školu. Ešte niekto. A nepoznáte ešte zlého rada. Chat spam, chat, škola 1, 2, 3. User in your channel was kicked from the server. Tiež viem z toho koľko, neviem ako sa dostanem do 4. ročníka, a to sa dostanem, že ja som si tiež hovoril, pretože sa nedostanem, ja som si tiež hovoril, že... Povedz niekedy, kde sa stretneme proti Mišovi, proste ja viem aj dokonca jeho adresu, sice mu nefunguje zvonček, ale proste ja tie dvere vykopnem. Ja mám nápad, stretneme sa na YouTuberingu. Na YouTuberingu? Dobre. Budem mať vibrátory všetko. Miško, bude tam aj Gogo. Čo ti jebe? No, bude tam aj Gogo. A bude mať šišku. Kde? Ináč ona je ešte jedna akcia, ktorá je hodne, hodne divná. Ktorá? Takže for fans. For fans? No a to je celkom pohode. Ale čo je for fans proste ako... Tak ako pre... No. Ale čo pre tých fanúšikov? Tak to si správne mu dal. Odiaľ neviem trafiť toho. Je Blinktona. No. 400 HP mu nechám. Aspoň ho to akačko na... Ja neboj. Miško, nechoď preč. Sorry, man, I have to leave, sorry. Nie.
What the fuck, tu pesičku! D. To na nějakou to big pivo alebo neviem čo piješ, neviem čo máš rád, proste neviem čo. Díky moc fakty. Díky moc. Ale pohoda Radko, de, teraz som sa dobudil chorý, de. Dohovárajú to daj. I am fine today, but... Ere? Ale chuj! Fuck mi bože! Čo ti jebe? Ja tu brústiamom, de, v pohode Radko, de. Čo ti jebe? Ach bože! Fakt ty díky moc, díky moc, neviem, ty stačí už! Stačí, hej? Stačí! Nevidím ešte. Nemusíš zdakovať Radko, to je v pohode, D. To není v pohode, fakty. To není v pohode, ďalších 17 od teba, tebe sa páči tá hudba, asi typujem. Markino, vítaj na streamiku a díky moc za podpisik. Díky moc za... piča, už neviem čo rozprávam. Díky moc za podpi... za som tu. Díky moc za sabika, dúfam, že sa ti tu bude ľúbiť, dúfam, že sa ti tu bude páčiť, vidím, že si nový a dúfam, že ťa z nejakým spôsobom nes... Oh my god, what was that? Oh my god! Ta rýchla súhra prstov! Wow. Neskutočné videjko. Kto by to bol kedy povedal, že ja zasvetím toľko času takémuto jebnutému videu? What the fuck, čo si mi to poslal, brat? Je tam nejaká scoutka, ktorá chce dosť na piču? Aha, je tam, pozri! SURPRISE MOTHERFUCKER! Sú nejakí spolužiaci, čo s tebou chcú fotku? Bratu, každú druhú fotku na Instagrame mám so spolužiakmi. Každú druhú fotku. Sorry. To ma nebaví mňa, proste keď zomriem pozerať na neho, respektíve proste sa tešiť z takejto hry. Ale nemám rage, proste to nebolo rage, to bol čisto quit preto, pretože sa mi to nechce hrať.